Dobrý deň. Máme tu poslednú štvrtú nedeľu. Idem odmenovať teda tou taštičkou, takou luxusnejšou. Prihlásilo sa vás do tejto vlastne poslednej nedele 35 účastníkov. Takže spravíme to tak, ako to robíme vždy. Takýmto štýlom. Je vás od 1 do 35. Počet losovaní je 0 z 35. Tak držím palce. Vyhráva číslo 22. Túto osobu vlastne budem kontaktovať tak, ako tie predtým. Nesmúďte. Budem odmeňovať aj v priebehu ďalšieho roka. Už tak namátkovejšie. A dúfam, že tento rok ste se mňu ako tak prežili, že sa vám videjka ľúbili. V prípade, ak nie, môžete dať dislike. A v prípade, ak áno, môžete dať like a odber. A samozrejme, tí, čo má povinne akože majú verejný odber, tých budem odmeňovať nejakým suvenírom v priebehu roka, možno aj 12 krát, neviem, uvidím, ako to bude vychádzať. Ale budem sa snažiť odmeňovať verných, hlavne tých verných, čo volajú ten verejný odber. Dobre teda, takže gratulujem výhercovi číslo 22.